Byty za dvojnásobok ceny, ale nájom nie. Má investičné kupovanie bytov na prenájom ešte zmysel? Podobne ako sa ceny bývania na Slovensku za posledných 15 rokov takmer zdvojnásobili, priemerné nájmy sa tiež stali oveľa drahšími. Avšak v porovnaní so 100% nárastom predajných cien bytov ide iba o 27% nárast. Znamená to, že byt, ktorý stál v roku 2010 100 000 eur, sa dnes predáva za dvojnásobok. Ale ak sa ten istý byt prenajímal v roku 2010 za 500 eur, v súčasnosti by zaň majiteľ chcel asi 635 eur. Zvyšovanie nájmov nastalo až po príchode ukrajinských utečencov a po zvýšení úrokových sadzieb v roku 2022. Splátka hypotéky tak prestala byť v porovnaní s nájmom pre mnohých výhodná. Ak chcete, aby vám investičný byt zarábal a bol dobrou investíciou, nekupujte veľké nadhodnotené nehnuteľnosti a investujte do 1 až 2-izbových bytov v dobrých lokalitách. Realitný trh v prvom polroku 2025 výrazne rástol. Dopyt je silný a ceny bytov dosahujú historické maxima. Dobre si preto svoju investíciu zvážte. Kúpili by ste si radšej byt na prenájom alebo peniaze investovali iným spôsobom?